Tento produkt rozhodne nedávajte svojmu koňovi. Ak teda nechcete, aby mal zdravé klby, šľachy, väzy, ak nechcete produkt, ktorý urýchľuje regeneráciu po tréningu, po záťaži alebo po zranení, a už vôbec to neberte, keď chcete zlepšiť pohyblivosť koňa. Zalke dávam tento kolagén už 2 mesiace a výrazne sa u nej znížilo praskanie v nohách. Dávam ho aj starším športovým koňom a tiež koníkom v raste. A keby ste vedeli, ako dobre vonia, takto jednoducho si ho nadávkujete. Vaše kone to budú milovať. Prispieva k zmierneniu zápalových procesov, výživa, lubrikácia, podpora správnej činnosti svalov a nervov, napomáha udržiavať zdravý srdcový rytmus, znižuje svalové krče a napätie. Halo, to je všetko, čo potrebujeme. Silný antioxidant, podpora zdravia klbov a pohybového aparátu, prispieva k zmierneniu bolesti a opuchov. A keďže Starpec milujú zvieratka a myslia aj na tých menších, tak majú kolagén aj pre psíkov. Aktuálne tu mám len prichuť túňak, pretože slaninku máme doma a tento kolagén dávame aj malej, aj guľke, ktorá má 15 rokov a artrózu. A musím povedať, že naozaj vidíme výsledky, vidíme zmiernenie klívania a väčšiu pohodu psíka. Tak ak chcete aj vy dopriať svojmu koníkovi či psíkovi top starostlivosť nielen zvonku, ale najmä znútra, klikajte na stránku starpec.sk a doprajte mu to najlepšie.